odbíra Bagdád. Výborné. Mŕtvych vojakov odvážajú domov, nešťastné matky nad radmi hrobov a korkový liad zarobí víťaz, čo ťažko niečo nahradí. Vyhlásenia do zvedavých kamier a zvyšok času sa predá na reklamu. Povedz mi, nemáš už toho dosť týchto krvavých spomienok na budúcnosť. Všetci sme odjak živa proti nám, prečo nás stále baví zomierať za sny. Raz, dva, tri, svätý bojovník zažíva, zasa boja išiel rabovať nemocnicu, kde kričí, že kde stratil námu, v ktorú veril, kde sa stratil ten, ktorý mu veril, asi ide v tichu, v teple, ten svoj život dožije, on po nás ďaleka ešte nepadá. Povedz mi, nemáš už toho dosť týchto krvavých. Všetci sme odjak živa proti, ale prečo nás stále baví. Dámy a páni!